Čaute, ja vás zdravím pri novom videu. Dnes idem na výletík z Lincu do Bratislavy. To je prvá cedula. Jedem 226 km a chcem ísť do Bratislavy. Snažím sa túto trasu chodívať každý rok a uvidíme, jak to pôjde. Do Blavy je to cca 300 km a dnes vás zoberiem za sebou na tento výlet, pretože som vám chcel ukázať Dunajskú cyklotrasu. Za mňa je to proste moja obľúbená. Je to čisto rovinka, je tam asi jeden jediný kopec, niekde pri Viedni, myslím, že to je. A chcem vám to ukázať, pretože pokiaľ hľadáte nejakú trasu na relax, kľudne s deťmi, tak toto je ono. Toto je úžasná trasa, ako som povedal, je to celé po asfalte. Je tu kopec kempov, občerstvení, stále sa ide popri Dunaji. Takže proste je to parádička. Takže pokiaľ rozmýšľate na touto trasou, tak toto videjko sa vám možno bude páčiť. A hlavne ukážem vám jednu zásadnú vec, ktorú by ste mali určite poznať. Takže uvidíte, no. Uvidíte. Je to docela zásadná vec, pretože na jednom úseku musíte prejsť na druhú stranu Dunaja, pretože ináč by ste potom išli kúsok po ceste s hustou premávkou, kde fakt je, že jazdia kamióny, všetko a to asi moc nechcete. Takže to vám ukážem. A vyrážame. Nachádzame sa v Linci. Tu začína moja cesta a valíme smerom tam. Dnes mi malo byť krásne počasie. Malo byť až 25 stupňov, takže parádička. Ja idem na ľahko, mám iba baťoch. Na bajku nemám viac menej nič. Takže uvidíme, nemám ani naplánovaný nejaký spánok alebo čo. Uvidíme, jak to dopadne. Ideme na to. Po cca 30 km narazíte na odbočku sem na Mauthausen. Ako viete, keď tam chcete ísť na bajku, tak si trošku zašlapete na stúpaničko. A to je nejaký otvárací čas. A samozrejme je to bývalý koncentračný tábor. Raz som tam bol, keď som išiel túto trasu do Segrov a oplatí sa tam ísť pozrieť, je to fakt brutálne. Brutálne. Ja tam tentokrát samozrejme nejdem, pretože túto trasu si chcem prejsť za jeden deň. Z tých 300 km ako chodievam, takže nemám čas tam ísť. A pokiaľ sa neboli, určite sa tam zastavte. Pokračujeme smerom tam. Konec Mauthausenu, nejdem 200 km a ideme stále po tejto R1 značenej, takže pohoda. A musím pochváliť, že je to neskutočne dobre značené. Fakt na každej križovatke, na každej odbočke je to R1, ja tu idem bez navigačky a fakt sa tu nestratíte, je to super. Tak a toto je to mesto, o ktorom som vám hovoril. Je to mesto Grain a dá sa tam občerstviť, je tam dobre, tam varia všetko. Ale pokiaľ pôjdete tadiaľto, potom sa nevyhnete tam pár kilometrov, pôjdete po hlavnej ceste. Takže lepšie ísť po tomto moste. Je to kúsok pred tým mestom. Prejdete na druhú stranu a poprčíme. Takže ja som vám to chcel ukázať, trošku som si zašiel. Vrátim sa na ten most a pôjdeme po druhej strane. Tak, sme na druhej strane a tam je to mestečko, kadiaľ by sme prišli. Tam vpredu je dobrá reštika, dá sa tam najesť. A potom takto by som išiel. A tam, jak stojí cyklisti, jak nevedia kam ďalej, tak odtiaľ je hlavná cesta. Takto stále vidíte, jazdia tam kamióny, všetko. Nie je to moc príjemné, táto strana je určite lepšia. A prípadne, keby ste chceli ísť do toho mesta, tak tam je normálne prievoz, ktorý vás za nejaký poplatok doveze sem. A
a môžete pokračovať zase ďalej. Ale táto je lepšie prejsť cez ten most a ísť ďalej. OK, pokračujeme, máme nejakých 70 km za sebou a bolia ma nohy. Dneska to moc nejde. Tak uvidíme. Tak, prvých 100 km za mňou. Dám si tu pauzičku na lavičke. Ideme ďalej, no, niečo zjem. Značenie tej trasy sa zmenilo na Donau-Radweg. A ináč to pokračuje stále popri Dunaji. Máme krásne teplúčko. Počasíčko vyšlo, no. Takže tak. V meste Melk narazíte na takýto impozantný benediktský kláštor a my pokračujeme smerom tam. Tak, niekoľko kilometrov za Melkom je takýto hrad a my ideme tam a tu začína to jedno jediné stúpanie, také čo tu je a je to v priemere 9%, 3 km dlhé a 270 metrov sa tam nastúpa. Takže nie je to úplne zabíjak, ale dá to zabrať. No, máme 120 km za sebou, na kúku sme polke. Tak je to plno takýchto občerstvení všelijakých rôznych kempov a tak. Každú chvíľku, takže fakt to je super. Občerstveníčko. Ja nemám čas, takže nestavím. Ale keď sa to chcete zužiť, tak určite sú tu fakt aj zmrzliny. To je všetko. Nezabudnite si zvonček, lebo pozrite sa, jak oni tu jazdia, hej. No. A zvonček nemám. Haló! V týchto miestach Dunaj teče medzi takom údolí, všade okolo sú hory. Tam je nejaký pekný hrad. No, my pokračujeme tadiaľto. Tadiaľto šlape. Tak, a sme sa dostali do takejto oblasti, tu mám strašne rád. Toto sú vinice a pestujú tu ešte aj jablka, marhule, barčo. A keď je sezóna, tak vždycky je tu nejaký dom a tu vždycky býva pultík, kde to vlastne je nasáčkované, to je ich domáce ovocie a je tam nome k tomu, že ja neviem, napríklad, že euro alebo 2 za nejaký sáčok. Je to bez obsluhy, vy si to zoberete, do kasičky hodíte tie prachy. A čo je brutálne, že tá kasička je kopecká, fakt, že plná. Tam je x, možno že aj 200 eur, to je jedno a nikto to nezobere. Takže akože fakt, že super. A tá kasička je naozaj len voľne položená na tom pulte, takže to sa mi veľmi páči, no. My sme trošku skoro, ešte víno není, teda hroznú ešte nie je, ale čo som videl, tak sú marhule. Už predávajú, takže uvidíme, možno to ešte uvidíme niekde po ceste. Po ceste skoro doslovne narážam na pána s jetou, ktorý si ma teda vôbec nevšimol, ale našťastie to išlo bez zranenia a pokračujeme ďalej. A chcel som vám ukázať, že aj takýmito peknými cestičkami sa tu chodí. Sem tam nejaké mesto sa prebehne. Takže paráda. Veľmi rád vidím takéto zábery, kde je vidno, že nie všetky deti už sedia len pri počítačoch, ale rodičia ich vedú k športu. Už sa teším, že moje deti raz budú snáď tiež so mnou. Tak, práve mi piplo 200 km. Čas jazdy 8 hodín 27 minút. Nevládzem. Ešte 100 km mi chýba, ale ja neviem. Ťažké. Dunaj. To ťažké. Som fakt starý pán. Kedysi som to jazdil, že pohode. A teraz poslednú stovku neviem. Hlavne nemôžem zastaviť, lebo to už bol asi môj koniec. Takže dám si poslednú kávu, čo mám. Posledný gel. A musím to nejak doklepať, no. Tak jo. Makáme. Tak, oficiálne sme vo Viedni, 230 km. Pokračujeme ďalej. Takže chýbame posledných 70 km. Ideme na to. Čas máme 9 hodín 39 minút. Teda idem 9 hodín 39 minút, tak. Tak, tu musím prejsť po tom takomto moste plávajúcom.
No, hen tam je Viedeň a prešiel som do Kupy prd, lebo som raz zle odbočil, alebo dvakrát. Čiže pokiaľ pôjdete, asi si zapnete pred Viedňou navigačku. Potom je to tu blbé všelniť, neviem. To sú proste samé ostrovy a ide most z ostrova napravo, potom z ostrova naľavo. A je to taký shit. Takže teraz zase musím ísť tam kúsok, potom naspäť, potom rovno. No. Dneska to bude do tmy zase. Aj. Tak slnečko nám zapadá. Chýbame ešte 45 km. Takže sa pôjde chvíľku po tme. Tak chvíľku je po ňom. Namontovať svetlo. Aj nejakých 40 km pred Blavou. Je to je takéto nespevnené. To bude drncák. Ale to bude asi iba chvíľku. Tam pôjdeme zase hore na hrádzu. Tak, tuto po tomto moste idem, predo mňou je tam mesto Hainburg. 282 km máme, no. Jo. A už mi vyplo 300 km v Bratislave. A páča mi takto osvetlená tá cyklotrasa. Není odrazky, ale normálne svetlá. Ešte pár kilometrov do cieľa. Mám toho plné brejle. Tak na touto cyklostezskou hore, ako je vidno, vo výške 95 metrov, je ikonická reštaurácia s názvom UFO. Tak, výlet končí tuto v Bratislave pri Dunaji. Je to takéto krásne posedenie. A vždy, keď sem dojdem z tejto trasy, tak si dám bažantíka za odmenu. Takže bomba, no. Docela ťažké to bolo. Počkám na brácha, príde pre mňa na aute a možno dám ešte nejakú výrivku a spať a ráno domov. Páni Mercedesom, nie? Druhý deň ráno ma čakal návrat domov, takže doplňanie energie a cestovanie vlakom. Vyrážam z Bratislavy, jeden prestup je vo Viedni a odtiaľ fičíme už do Lincu. Lístky vás vyjdú údajne od 10 €, ale reálne ma vyšli na niečo cez 50 €. Aj s lístkom pre bike. Dávajte pozor, pretože vlak berie len 5 bicyklov a potrebujete na ňom miestenku. Takže aby sa vám nestalo, že za vášmu miláčikovi už neújde miesto. To bolo asi všetko k tomuto videu, snad sa vám páčilo a pokiaľ plánujete vyraziť na túto trasu, tak dúfam, že vám videjko pomôže. Nezostáva mi už nič iné, len sa s vami rozlúčiť, popriať veľa šťastných kilometrov a vidíme sa na budúce. Ahojte.